trošku no toho jdem pít. A toho obrovského boja v tento pole východného Slovenska. Príjmite dnes od nich punč, budeme len pán rádi. My ho počas dobrovičného koncu. Dnes sa naozaj na to tešiť, máme pozornosť musia samotný vek, koľko je ktorým dávom. I tu ho vlastne máme túto spotopolu a odštartujeme, aby mi dovolte, aby som vás predstavili prvú kapelu. Ríšik mám Prešova, títe hudobníky, rozhodne budeme vyborať. Počítania. Thank you.